Vážené dámy, vážení páni, som veľmi rád, že vás môžem pozvať na konferenciu, ktorú organizuje IBM pod názvom Nové trendy v IT. Uskutoční sa 19. júna v Bratislave a chceme vám na nej predstaviť tri základné novinky. Prvou oblasťou sú expertné integrované systémy Pure Systems, do ktorých IBM investovala 4 roky výskumu a vývoja a nemalé prostriedky. Druhou oblasťou sú mobilné riešenia, ktoré sú každodennou súčasťou každého jednotlivca podniku. Treťou oblasťou je cloud. O cloude už rozprávame dlhodobo, avšak cloud je tu aj reálny a ja dúfam, že keď navštívite našu konferenciu, odjedete s pocitom, že od ďalšieho dňa budete môcť využívať výhody cloudového riešenia od IBM. Teším sa na vás a na stretnutie s vami na našej konferencii.